Ahojte, teraz vám nesiem trošku takú chvíľku zo svojho súkromného života. Akurát som na jednom veľmi peknom mieste, ktoré by som vám určite chcel odporučiť. Poďte spolu so mnou sa pozrieť, že o čo sa tu jedná. Takže za mňa určite odporúčam toto miesto, pretože je tu súkromie, je tu krásna výrivka, krásny bazén. Je tu miesto, kde môžete grilovať, máte tu miesto, kde môžete ráno vonku raňajkovať, tak ako vo filmoch to vidíte niektorí. Toto miesto je robené nad, by som povedal, je to také nadštandardné miesto, ale za veľmi priateľnú sumu na slovenské pomery, keďže chodíme všetci po hoteloch a neviem kde a sami veľmi dobre viete, že proste platíte neskutočné peniaze za slovenské hotely, kde relatívne nemáte nič, hej. A tu na tomto mieste máte všetko, lebo môžete či si zahrať ping-pong, stolný futbal, môžete sa vykúpať, môžete ísť do výrivky, máte saunu, je to tu pekne osvetlené, samozrejme, čo nesmie chýbať na žiadnom mieste je dobrá hudba a tu si viete naladiť sami s týmto. Je to takéto svietiace, krásne a myslím, že môžem určite odporučiť každému. Takýto bazén, kde stále má človek chuť skočiť jednu rybičku. Verte mi, že oplatí sa tu prísť. Máte tu také krásne sedenie. Samozrejme máte k tomu lehátka. Nepripláca sa za hlúposti, proste zaplatíš raz a máš tu všetko. Hej, všetko, úplne všetko. Neplatíš nič naviac. Máš tu súkromné parkovisko, si pod kamerami, si v bezpečí, proste má to obrovské výhody, krásna záhrada, naozaj tu sa dá len vypnúť a užiť si, keď ťažko pracuješ, veľa si preč a občas si doma v podstate v bloku zavretý a nemáš čo robiť, tak určite by som zvolil toto tu miesto. Je to v obci Leles, ktorá nie je tak ďaleko, je to veľmi blízko a verím tomu, že každému sa tu bude páčiť, kto sem raz príde, tak sa sem s radosťou bude vrácať ďalej, pretože je to jedno unikátne miesto, aspoň pre mňa, bo nepoviem, že som obrovský cestovateľ, ale precestoval som naozaj veľmi veľa, pretože s manželkou rádi cestujeme a proste všade som niečo zažil, aj pekné, ale zatiaľ tu na Slovensku je pre mňa toto top, pretože správanie od majiteľa tohto všetkého je fakt mimoriadne super. Majiteľka takisto, proste je to super miesto, oni sú úplne super ľudia, je tu čisto, je tu všetko, čo potrebujete, hej. A v ďalšom videu vám ukážem, ako toto tzv. Wellness centrum bude vyzerať zvnútra, čo sa týka vášho ubytovania. Hej, takže zatiaľ čaute a sledujte ďalšie video.